No, ja vás všetkých vítam na dnešnom turnaji pri Golových Britaviek. Je to už tretí ročník a ja dúfam, že po skončení tohto turnaja budeme všetci tak spokojní ako po posledné dva roky. Aby som teda povedala to dá, dnešného turnaja sa zúčastňuje teda družstvo Kutov, minoročný víťaz, potom družstvo Zoskalice, družstvo Orské Radošovce a domáce družstvo Petrovej Si. Tento turnaj vlastne je poriadaný kvôli tomu, aby si teda naše prípravky zahrali, je to aké si ukončenie sezóny 2012-2013. Tak ten systém hry taký poriadá s každým, to znamená, že každé družstvo si zahrá 3 zápasy, bude sa hrať 2x 15 minút s tým, že bude potom prestávka 10 minútová. Dúfam, že počasie nám vydrží a že teda, že prídeme do šťastného konca. Rozpis zápasov je na, vlastne rozpísaný tuto na nástenke, takisto aj teda časový harmonogram, ktorý vlastne to budeme snažiť dodržať. Vítame medzi nami rozhodcu dnešného turnaja pána Rusinka, ktorý vám myslím už mal včera meniny, ktorý si tomu gratulujeme. Veľce aj všetkým ostatným Petrom či Pavlom, ktorí sú na tomto ihrisku. Prvý zápas hrá Orecké Kuty, potom nasleduje Petrová Skalica a potom teda podľa rozpisu. No a ja teda všetkým vám prajem túto pekný futbalový zážitok, dobré počasie, aby nám vydržalo až do konca turnaja a teda ešte bez zranení boli všetci okolo tej šiestej šťastní. Takže, sportu nazdar! Ďakujem, Rodko, nech sa páči, pripraviť sa na prvý zápas. No a ja vás poprosím, naši malí hráči, aby ste trošku pristali pozornosť. Chalani a dievčatá, ktorý mene. Takže skončí sa dnešný turnaj. Ja som rada, že nám počasie sa polepšilo, vlepšilo od tej jednej hodiny, kedy sme sem prišli a keď to bude všelijako. Tým, že sa nám zlepšilo počasie, sa nám aj lepšie hralo a videli sme a myslím, že súhlasia všetci so mnou celkom pekné súboje futbalové. Naši hráči sa, teda naši hráči mali všetci, myslím, túto zúčastnení sa snažili a boli teda vidieť aj pekné akcie. My teraz vyhodnotíme tento turnaj, najprv teda vyhodnotíme najlepšieho brankára, veľca, najlepšieho hráča a potom teda jednotlivé umiestnenie družstiev. Takže ideme na to. Ďalším brankárom bol vyhodnotený Igor Jablonský. Ja sa vidím, že zaslúžia uznanie, alebo sú to
to teda hráči narodení 2003 a mladší a hodně mladší, takže já jim ďakujem za stranu a jim svým jménem fanúšikov. Na třetím městě sa umiestnilo družstvo NFK Skalica. Je sú to mladí hráči, snažili, ukázali veľa umenia, futbalu veľmi. Na druhom mieste sa umiestnilo družstvo, ktoré je Orestské. Po druhom mieste sa vlastne rozhodlo v tom poslednom zápase, kedy teda tieto dve množstva Skalica a Orestské hrali proti sebe. No a na prvom mieste sa umiestnilo a obhájilo za minuloročné víťazstvo na turnaji družstvo FKT Kunty. Gratulujeme. Pán zástup za uznanie. Zapíšte mi všetkým! Tak, zapíšte mi všetkým. Zapodávam sa aj všetko s pandémii a všetci dobre hrali. Samozrejme, vyhrať nemôžu všetci, takže tí, ktorí mali to futbalové šťastie, ale na budúci to môžu zasa iní a iné družstvo. A ja dúfam, že na budúci rok sa tu znova stretneme v takomto počte, pri takomto počasí, takými dobrými fanúšikmi. Ďakujem, že prišli, možno ešte viac, samozrejme budeme radi. A teda našim hostom ďakujeme, že prišli a prajeme im všetko dobré v ďalšom futbalovom živote. Sportu nazdar! Ďakujem vám a dovidenia. Stačí! Stačí! Stačí!